Hej, čaute všetci coolovi ľudkovia, zdraví vás Lukáš a dneska ideme zase ďalej, vyrážame na ďalšie dobrodružstvo. Včera sme boli v Margate, ledva sme sa stihli vyspať trošku, lebo sme prišli v noci a dneska, už ako môžete vidieť za mnou, vláčik Eurostar, ideme do Brightonu Eurostarom. No dobre, možno Eurostarom nie, ale každopádne ideme do Brightonu. Teraz momentálne sme na stanici St. Pancras International a je tu riadne veľa ľudí. Ale táto stanica je tak obrovská, veď to je väčšie ako bratislavské letisko. To je úplne... Tu sú milióny ľudí denne, takže... Asi tak. Vidíme sa v Brightone. Takže sme v Brightone, ideme teraz k mallu, ktoré je za mnou. Táto pláž je trošku iná ako v Margate. Máme tu samé kamienky, čo mňa až tak nevyhovuje, ale aspoň není piesok všade v kamere, pretože ešte dneska som ho stále vyberal. Snažil som sa ju ukryť čo najlepšie pred pieskom, ale OK, stáva sa, takže aspoň tam nebudem mať piesok. Ideme sa teda pozrieť najskôr asi na Brighton Pier, čo asi teda najväčšia atrakcia tu v Brightone. A desí ma tu len jedna vec a neviem teda, že ako si to mám vlastne vysvetliť, všade, ale všade sú tu tieto vlajky, ktoré asi poznáte, ale ja mám ich uhaže. Tieto vlajky, Myslím, že všetci dobre viete, čo tieto vlajky znamenajú. A ja len verím, že to tak nie je, lebo sú všade. Aha. Úplne náhodne som to teraz našiel. A to je na každom kúsku. Bohužiaľ, moje obavy sa asi naplňajú. Všade, ale všade sú tu tie vlajky. Ja vám tu ženy radšej ukazovať nebudem. Možno je tu nejaký festival, alebo ja neviem. Každopádne sme už na mole. Ideme na koniec. A zatiaľ sme len tu a vyzerá to super. Počasie taktiež vyšlo, takže som rád. Sme na konci mola. Ako môžete vidieť, za mnou už není nič, len voda. A tam tak ďaleko je Francúzsko, alebo tak, hej, Francúzsko. Riadne svieti slnko, pripeká nám, na hlavy sme už úplne spálení. Teda ešte aj po včerajšku, začínam už byť červený ako toto tu, ja neviem čo to je, ale dačo také. Rozmýšľali sme, že by sme šli na túto atrakciu za mnou, na booster. A akurát sa rozbieha. Ale potrebujeme si kúpiť nejaké kartičky a to nám zrovna není treba, nakoľko sme chceli len na jednu atrakciu. A ja som taktiež nešiel kvôli tomu, že tu mám vybavenie. A teraz ideme pravdepodobne na pláž. Trošku si dáme relax. Potom pôjdeme do mesta sa popozerať. A jo. Inak prajem, je tu asi strašne veľa gejov, ale je tu riadne veľa pekných žien. Takže ja idem obzerať ženy. Hej. Idem si užívať trošku slnka. A vidíme sa potom z pláže alebo z mesta. Ešte teda dačo ponatáčam.
dosť horúco. Už som momentálne spečený, už som riadne červený. Takže tento vietor mi trošku pomáha. Udržia sa fajn. Nejak by som už horel. Pakľa. Niektorí ľudia sa kúpu. Nie je voda trošku akosi studená. Ale okolo 15 stupňov. Čo teda neni zrovna pre mňa, ale okej. Prečo nie. Je to tu ale riadne super. Vyzerá to perfektne za mnou. Je Brighton Pier, čiže Brightonské molo. Ja dúfam, že ma budete počuť kvôli tomuto vetru. Trochu vám to ukážem, ako to vyzerá. Proste riadne super. Je tu plno turistov. Užívajú si to. Okrem toho je tu plno čajek. Čajky. A oni chodia a útočia na vás normálne. Normálne prídu a idú si vybojovať jedlo. Nemôžete sa na pláži ani najesť, nič poriadne si dať, pretože oni prídu celý krdia. Áno, vy. Lebo oni normálne na vás zaútočia. Prídu a zoberú si jedlo. Drzá. Wow. Jedna ženská na mole držala, myslím, že zmrzlinu alebo niečo takto v ruke, hej, logicky. A normálne čajka sa zniesla z druhej strany, spoza jej pleca, ona ju nevidela. A tá čajka zdrapla tú zmrzlinu, ale našťastie ju nechytila celú. A odletela. No, takže áno, aj také sú tie čajky. Inak sú tu riadne čajky, tie ženy. Ako ženy sú tu riadna vec. Škoda, že 3/4 z nich sú turistky, ale tak čo už s tým narobíme. Takže nič z toho nebude. Tesne pred moje topánky. Žiadna taká neprišla. Aj už keď som sa otočil, tak prišla taká vlna, že mám celé topánky mokré. Ale nevadí, je teplo. Čo už. Festival alebo niečo také a sú tu teraz vlastne svadby gejov, takže asi preto je toto také vyzdubené a vyčačkané. Nemohli sme si vybrať zjavne ani lepšiu dobu, kedy sem prísť, ale nie je to zlé, je ich tu viacej, treba si dávať pozor. Bolo by lepšie, keby som tu s nejakou babou. Tí sú väčšinou zahojení, ale inak sa to dá. Čaká nás ešte cesta naspäť.
ideme ešte do metra. Áno. Ok, dal som trošku malý prestrik na schodoch, sorry. Ale v podstate všetko bolo povedané, sme teda úspešne naspäť. Úplne sme si to užili. Dúfam, že sa vám videjko páči. Ak áno, zabudnite dať like. Ak by ste chceli vidieť viacej takýchto videí, stlačte odber. A jo.